Počujte? Zajímavá noty ako rytmus. Ty kokot. Yo, tu je Dejno, ľudia. Vítajte. Počuješ ma, idem na to. Na predkoške cicina, na cicine leukoplast, lebo som si ho nožíkom dorezal. Pomoc, mňa to veľmi páli a bolí, asi začnem plakať ako keď som bol malý. Ľudia, dávajte mi nejaké rady, lebo ja ho mám hrozne špinavý. Neviem, či mi ho oseknú celým. Tí nafetovaní doktori, prišiel za mnou doktor, chcel mi ju vpiknúť čurák. Ja som sa ho skríkol: Sprostý ty čo mi chceš odkusávať? On potom zmizol. Ja na neho, že kam to bežíš, kokote starej. On sa potkol, rozvrtol si vrtnicu, teda koleník, do piče, jak sa to volá, kotník. Koleník je preca herec na Markíze, a preto mám predkošku v Píze. Šikmá väža v Kýze je veľmi šikmá, preto by sa ti tam uhlomer zišiel, teda tvoja piča sa ťa tam zišla, ale moja odišla. Keď sa ťa pýtam, koľko máš rokov, tak mi prosím odpovedz, lebo ja neviem, že či máš 15 a či 25, či 70 alebo 7, lebo nemáš žiadnu profilovú fotku na Instagrame a na Snapchate sa voláš neznámy vek. Tak prosím, už mi to teraz povedz, že či som pedofil alebo nekrofil. Zachraňte ma, pomoc, ja na sebe neviem držať takú hmotnosť. Prosím, prosím, niekto pomoc. Toto je na mňa príliš moc. Niekto ma zachráňte od toho utrpenia, čo tu leží na mne. Niekto mi to dajte, dajte mi vašu opornú ruku, ja tu prosím. Prosím si od coiny na TikTokovom livestreame. Moje meno je Duško Čiev, Adam Sandrel. Poprosím si coiniky, ružičky alebo Universe. Dajte mi coiny na TikTokovom livestreame. A potom sa dozviete, že čo som ja zač, aký som benzínman. Som benzínman, lebo polievam benzínom každú školu, každý policajný úrad, každý škôlkarský úrad. Škôlkári sa ma boja, lebo im pálim rodičov a oni nemajú iné rodiny, iba rodičov. Iba rodičov. Škôlkári, kokoti, môžete mi ísť do riti. Zmiznite mi z očí, lebo vás kopnem do piči. Pojebaní škôlkári sú škúlaví, majú oči ako X, sú to kokoti.